Yo, what's up ľudia, vítam vás u nového videa a dneska to bude z I Wanna Test the Game. Prvé video z Robloxu a dneska si to ideme skúsiť, je to úplná rage hra, takže uvidíme koľko sa dneska krát narageujem. Dobre, ešte som to nehral, iba asi raz na mobile. Dáme new game. A zistil som, že pokiaľ dáte easy, tak vás to rickrollne, takže dáme normal. Ty vole, to čo je za myš? No nič, kámo, maj. Jaká old school myš ešte, kámo. Prvý počítač, tak to asi vyzeral. Tak tá myš. Bro, no nič. Dobre ľudia, je tu strašne sus hudba, takže uvidíme. Dobre, týmto sa crouchujem. Je to extrémne troll hra a je to ťažké dosť. Shift lock som zistil, že tu reálne že není. Takže je to extrémne goofy. Musíte to obskakovať, pretože tu by bolo reálne, že kámo... viete čo, ukážeme si, čo by sa stalo. No, dobro. Kebyže idete rovno. Toto. Áno, to by sa stalo na prvom. No a potom, keďže idete na druhom, takto... Tak by tam bol ohník. Ohník a hupsy. A na týchto už to je celkom ťažšie. Najďalej som sa dostal reálne po hento, takže uvidíme, jak sa mi dneska bude dariť. OK, tuto sa to rolne. Bombokľad! No, dobre, ideme naspäť. Áno, toto je extrémne ťažké. Kámo, toto bude strašne dlhé video, takže prosím, ľudia, dajte mi odber a like. Lebo to utrpenie, čo je s týmto videom, je úplne fatálne utrpenie, kámo, toto. Ja sa keďže tu je ten shift lock, tak by to bolo tak 100-krát ľahšie reálne. Kámo, toto je reálne najhoršia hra, kámo, tá muzika tu je, kámo, keby hospode si spievali kurňa na klavíriku. Reálne nie je tu shift lock, je úplne Ohio myš. Ne. V podstate spraviť to, že keď tam je to delo, tak to odskočiť a vrátiť sa takto naspäť, lenže... Ja som to ešte na kompe nehral a je to strašne tryhard. Ja som to dal! Let's go! Let's go! Checkpoint. Ľudia, keďže sa mi to nesavne, ja to asi rozbijem. Dobre, môžeme ísť na ďalší level. A toto je tiež zákerné extrémne. Kukni. Ne. Toto je tiež veľmi ťažké, kámo, počkaj. Petardy! Tu je ešte jeden, že? Áno, super. Áno, tak ma zajíma táto vec, kámo, dajte mi to preč. Years later. Reálne to je tak otravné, lebo ten muzikál trvá kámo tak minútu, takže to je, ja fakt... Hop. Hop. Čo to je, kámo? Neznášam túto hru. Ani za kakálkou. Tu sa spálni tá stienka jedna hnusná, vykakaná. Tu tá stienka bude hnusná, počkaj, ja? Musíme si označiť point, kde sa to... Dobre, Roblox. Vieš, čo to spraví? On to povie takto. Potom tam a ono sa to ešte vráti. Kamo? Čo to je, kamo? Prečo to nešlo? Dobre. No, poď. Ty bielý marshmallow hnusný.
Čo to bude? Čo to bude? Už nič? Ty vole, checkpoint! Dajte mi checkpoint, dajte mi checkpoint. Let's go, checkpoint, ľudia, checkpoint. Normálne, že checkpoint mám, tretí. Normálne, že checkpoint. A čo ako to mám robiť? Mám vystrať? Pif paf? Nejte ma, ale okamžite. Dobre, dobre. Kamo, čo to... Kamo, to sa... Reálne sa to nehaj ma. Pravil. Na jajkom. Jak sa... Nechcem hrať, nechajte ma. Asi ne. Jako som sa toho chytil. Dobre, končím. Ľudia, pokiaľ by ste si chceli toto zahrať, čo úplne neodporúčam, úplne srajda to je, neodporúčam to hrať. Report, je to úplná kakanica, nehrajte to reálne, nehrajte to. Beta game, neviem, jak kamo chce vyzerať normálna hra, nehrajte to. To je najhoršia hra na svete, žiadna hra nie je horšia. Je to úplná srajda, nikdy to už nechcem ani vidieť. A vidíme sa o ďalšie videa. Pokiaľ sa vám video páčilo, tak dajte pozor like, lebo toto bol asi najväčší pain v mojom živote v hre. Takže dajte like, čus a odber.